Vážení diváci, vítam vás opäť na vysielaní, na živom vysielaní diskusie o pohraničnej sociografii. Obzvlášť zdravím divákov Mestskej televízie v Moldave nad Bodvou a divákov Hier City stanice. Dnešná diskusia sa bude venovať tomu, že médiá a ich moderné prostriedky umožňujú komunikovať dvojjazyčne. Budeme hovoriť o projekte, ktorý bol realizovaný v pohraničných regiónoch a v rámci tohto projektu vznikli viaceré sociografické diela. A teraz by som sa chcela opýtať nášho hostia László Letenyeiho, do akej miery považuje tento projekt za úspešný a či je možné jeho pokračovanie v roku 2013. Ďakujem a ja zdravím našich divákov a chcel by som povedať, že možno sme podcenili naše očakávania, ale v skutočnosti musím konštatovať, že sme dostali vynikajúce sociografické diela, a to písomné aj filmové. Naši diváci si môžu o tom kúpiť publikáciu a prečítať si detaily a ďalšie informácie. Taktiež aj fotografie a diela v kategórii fotografickej tvorby boli vynikajúce a boli nad naše očakávanie. Myslíte, že môže tento projekt pokračovať v roku 2013? V každom prípade chceme v tomto projekte pokračovať nielen v roku 2013, ale aj 14 a 15, ak sa nám to podarí. A myslíme si, že skutočne je tu veľký potenciál a náš výsledok skutočne poukázal na to, až po vyhlásení výsledkov, že došlo, že sa konal takýto projekt a mnohí sa o ňom dozvedeli až po jeho skončení a preto by sme chceli tento okruh rozšíriť. Táto iniciatíva vznikla ako projekt maďarsko-slovenskej spolupráce a sociografia má skutočne minulosť v týchto krajinách a preto by sme chceli pokračovať v tomto projekte. Myslím, že samotné diela, ktoré boli v tomto projekte realizované, dokážu poukázať na úroveň týchto diel. Preto by sme vám chceli ukázať ukážku z diela víťazky kategórie sociologického filmu Anny Kiss z tejto. Azon gondolkodom, hogy találkozok vele aréna után. Most ma? Aha. Aha. Mert tök jó, szerintem ilyen csaj. Tudod, ilyen barátnő típus. Szerintem tök jó, csak... Tudod, nem tudom, hogy akarok-e kapcsolatot aztán azért. Aha. Letöltöttem egy jó horrorfilmet. Az a neve, hogy az Antikrisztus. De én azt nem bírtam megnézni amúgy. Mit tudom én, ilyen szöges drótok így elkezdenek kinőni a földből, meg minden is. Ott hirtelen előtte lesz egy ilyen fekete kereszt, ami így szétomlik, meg ilyenek. Ezt tudom, mint hogyha nektek, mit tudom én, az a... Ki a megváltótok? Az a... Mohamed. Ez olyan, mint hogyha most Mohameddel valami ilyesmit csinálnak. Wow, de szerintem elég, nem tudom, ilyen De és az Jézus volt? Aha. Tudod, az nem tudom, azt szerintem nektek se tetszene. Az nem. Főleg nekünk nem is mutathatják az képét. Igen? Mohamednek nem szokták mutatni a képét. Csak ti már megmutatjátok Jézusnak, de ti se tudjátok, hogy nézett ki. Csináltak róla a fotót? Nem. Hát itt ilyen szakállas, ilyesmi. Na, zúzunk. Sonra da keseceğim. Sonra nasıl keseceğim? Sonra da keseceğim. Sonra kesemem ya. Keserim. Çeksene. Nasıl, şimdi nasıl keseceğim? Bakma elbise de giymemişsin. Nasıl keseceğim böyle bu hali? هاتي هاتي خلاص انا بحكي هاتي. ايه يا حمودي؟ ده ايش بدكم؟ Kettő? Vagy mennyi? 4? Köszönöm szépen. Te is török vagy? Igen. Anya, gyere! Gyere, anya! Anya!
Anyukámnak viszek egy gyümölcslevet, jó? Jó. Ne yapıyorsun? Selahattinoğlu bu. Kara. Abi ya. Büyüyor bu. A vallás miatt nem lehet más, csak ez. Így, amit itt lát, semmiben nincsen sertészzsiradék. Ez bárki bármikor megeheti. Yaşım 83. Babam kaç yaşında? Kaçtır sence? O da benim yaşlarda. 95 yaşında babam. Allah'ım. İşte burada. Babaanne rahat mısın? It's Ne o? Ne? Ben söyle. O da ben de Haturba. Otman'dan. Anya, mennyit? Jó. Gyorsabban. Köszönöm szépen. 300. Annyit köszönöm. Anya var. Futbol oynadığım için. Futbol oynadığım için. Anneme aldım. Allah. Aldım. Aferin. Kına yapalım. Her yeri yakacağım şimdi. Ben de gelir. Oğlum dur lütfen rica ediyorum. Sonra bir dahaki fotoğrafta. Geç paranı şuraya bas tamam mı? Evet. Tamam mı oğlum? Kamping, tır parkı, restoran, altın dükkanı olan yerim vardı. Bunların hepsini kaybettim ben. Hepsi gitti. O zamanlar nefret ettim, geldim bu taraflara. Yani at yarışından kaçtım daha doğrusu. Hastalık haline geliyor insanlarda. Alışıyorsun, ya her gün oradasın. Her Allah'ın günü yarış olur mu? Her Allah'ın günü yarış var orada. Her gün. Bayramda dahi atlar koşuyor. Kedves nézőink, egy sajátos Vážení diváci, videli ste ukážku z unikátneho filmu. To je vlastne dielo, ktoré získalo prvú cenu a rieši problematiku moslimskej menšiny. Pýtam sa pána Hunčíka, či je možné zastaviť migráciu, či majú hranice ešte nejaký význam a ako sa dokážu integrovať predstavitelia menšinového etnika, pretože vlastne o tom bol celý tento film. Začal by som tým, že pre nás, slovenských Maďarov, teda pre maďarskú menšinu na Slovensku, jedna z hlavných sloganov 89. roku bolo, že bezhraničnú Európu. My sme tú zametovú revolúciu sme si predstavovali práve tak a práve to by mal význam alebo prínos tej revolúcie byť, že tie hranice budú prechodné. O 10 rokov neskôršie už viacerí začali nad tým plakať,
že niečo strašné sa deje, lebo ľudia začnú ako na korze poprechádzať na hranici. A akoby súdruh Husák onoho času povedal v 80. rokoch, že hranice nie sú korzo. Niekedy sa mi zdá, že pre niektorých terajších politikov takisto začína vadiť tá strašná strašná migrácia, ktorá sa deje. Ale takisto ako komunikácia sa nedá zabrániť. Moderná komunikácia funguje bez hraníc, takisto najmä mladá generácia chce využiť tú možnosť, že môže cestovať, môže migrovať, môže to skúsiť svoj život tu aj tam. Hlavne, že môže vidieť, ako vyzerajú iné kultúry, môže z toho niečo čerpať pre seba a tým pádom jeho obranná schopnosť sa zlepšuje. Egy pillanatra megakasztanám, van egy hívóm. Prerušila by som vás na sekundu, máme diváka na linke. Haló, počujeme sa? Szlovákiából hívnak bennünket. Volajú nás zo Slovenska, náš milý divák zo Slovenska sa hlási. Haló? Mónus Ágnes vagyok, jó napot kívánok. Ja som Ágnes Mónus, dobrý deň prajem. Nem hallom önt, sajnos. Bohužiaľ sa nepočujeme. Haló? Haló, myslím, že... Jó, folytatjuk a beszélgetést. Pokračujeme v našom rozhovore. Poprosím nášho milého diváka, aby sa pokúsil ešte raz zavolať nám do štúdia, pretože som nepočula jeho hlas, takže by som teraz vrátila slovo pánovi Hunčíkovi a poprosila by som kolegov, aby sa pokúsili spojiť tento hovor. Takže vrátime sa k pánovi Hunčíkovi a poprosím, aby pokračoval. Ja som pred hodinou, že aké mám výhody ja ako Maďar žijúci na Slovensku, že čo všetko som sa mohol naučiť práve vďaka tomu, že ovládam ten slovenský jazyk a cez ten jazyk, že som sa dostal do takého blízkeho pomeru so Slovákmi, ako som si osvojil kultúru, ako sa mi stalo ako mojou súčasťou aj česká, aj poľská, aj ruská kultúra. To isté vlastne sa deje s našou mladou generáciou. Ja som učil 5 rokov v Kanade, v Ottawe na Carleton univerzite, kde medzi mojimi študentmi boli vždy v každom ročníku. Jó napot kívánok! Dobrý deň prajem, ja som Ágnes Mónus. Počúvame vašu otázku, odkiaľ nás voláte? Pýtam sa teraz našich tlmočníkov, či počujú, keby ste mohli zopakovať vašu otázku. V slovenčine, otázka je v slovenčine. Treba dať nahlas ten mobil, aby posluchač zopakoval svoju. Dovoľte, pomôžem vám. Budem s tým experimentovať, takže dali sme vás nahlas. Pýtam sa teraz tlmočníkov, či počujú. Dobrý deň. Jó napot kívánok, legyen olyan kedves beszélni. Dobrý deň, prajem, poprosím vás, aby ste hovorili. Átadnám neked a telefont. Lovász Attila vagyok, megpróbáljuk megoldani máshogy. Som Attila Lovász, pokúsime sa... Dobrý deň, ja som Attila Lovász, pokúsime sa to urobiť nejak inak, lebo práve nám krachuje technika. Položte teda svoju otázku, dobre? Áno.
Dobre, ďakujem. Ja teda budem tlmočiť v tomto vysielaní to, čo ste nám povedali. A samozrejme budem na to aj reagovať, lebo z toho okolností som bol jeden z oslovených. Odovzdám telefón našej redaktorke. Köszönjük szépen a hívást. Ďakujeme pekne, že ste zavolali. Teda naša diváčka nám telefonovala kvôli tomu, že úplne na začiatku tohto programu počula shodou okolností moje slová o rómskom etniku a tiež môj názor o tom, ako sa tomu venujeme v prípade Krásnej Hôrky. A tiež naša poslucháčka ma upozornila, že teda rómske etnikum, ktoré žije v rómskych osadách na tomto území, podľa nej nepotrebuje žiadnu špeciálnu ochranu ani prikrášľovanie médií, lebo médiách sa veľa nedozvieme o Rómoch, médiá skôr prikrášľujú situáciu. Už vyše 50 rokov na toto územie prichádzajú obrovské investície do rómskych programov a napriek tomu je situácia taká, aká je, a odporúčila mi tiež naša diváčka, aby som sa pozrel do týchto rómskych osád. A to, čo poviem teraz, už bude moja reakcia. Ďakujem vám za váš komentár alebo poznámku. Musím vám pripomenúť, že niekoľko rokov chodím do rómskych osád a minulý rok som absolvoval bez nejakej mediálnej podpory, podobne ako, teda nie tak ako naši dvaja páni poslanci, som absolvoval cestu po 12 rómskych osadách na Slovensku a pomerne slušne som informovaný o tom, ako v týchto osadách ľudia žijú. Pomerne slušne som informovaný aj o tom, ako zle o tomto informujeme. Práve jeden film v tomto projekte, film, ktorý získal 3. cenu, hovorí o chudobe. Videli sme z neho aj ukážku. To je film Tükör által, cez zrkadlo alebo prostredníctvom zrkadla, kde predstaviteľ maltéskych rytierov povedal veľmi dôležitú vetu. A kdekoľvek chodím, kdekoľvek o chudobe píšem, alebo o nej pripravujeme akékoľvek programy, táto veta vždy je predo mnou. Existuje istá hranica chudoby, pod ktorou sa z tejto chudoby z vlastnej sily ani jedinec, ani spoločenstvo nedostane. Jednoducho musíme si uvedomiť, že niekoľko tisícové davy rómskych občanov, ktorí žijú v rómskych osadách na východnom Slovensku, na severovýchodnom Maďarsku, sú v takom stave, že bez vonkajšej pomoci sa z toho stavu nikdy nedostanú. A zostanú vždy len sociálnym problémom krajín, kde žijú. Prepáčte mi za tento didaktický tón. Skutočne sa tomu venujem vyše 15 rokov. A takisto viem, že z ťažkých 100 000 eur, miliónov korún, alebo miliárd forintov, ktoré išli do týchto území, tam nakoniec dorazilo veľmi málo peňazí. A tie peniaze neminuli Rómovia. To viem tiež. A ešte jedna poznámka, keď som už dostal slovo. Niekedy mám pocit, že keď hovoríme o sociológii, o sociografii, o sociofilme, o modernom dokumente, nech už filmovom alebo televíznom, tak máme taký pocit, že my chceme hovoriť o chudobe. Je to fenomén, ktorý je veľmi dôležitý. On totiž v tejto krajine, aj na Slovensku, aj v Maďarsku, samozrejme aj v iných krajinách je. Ale nie je to jediný fenomén, ktorý robí náš život problematickým a nešťastným. Moja kolegyňa, klinická psychologička v Bratislave, pracuje s manželkami bohatých podnikateľov, so ženami, ktoré žijú v zlatých klietkach. A verte mi, sú aspoň tak nešťastné, alebo sú ešte nešťastnejšie ako ktorékoľvek dieťa v rómskej osade, ktoré je možno chudobné, ktoré je možno špinavé, ale zaspáva v náručí svojej matky. V bezpečí a
v láske svojich rodičov. Nechcíme my určovať, že ich chudoba je zdrojom nešťastia. Oni sú možno šťastnejší ako my. Práve takéto filmy, aj také filmy, ktoré urobila Lea Podhradská, ale aj také filmy, ktoré bežne o rómskej komunite robíme napríklad vo verejných televíziách. Je ich málo, bohužiaľ je ich málo. A bohužiaľ mnohokrát ich robíme nie s nimi, ale o nich. Ale tieto filmy jednoznačne poukazujú na to, že pohľad na istú časť obyvateľstva, ktorá žije na periférii a veľmi chudobne, je náš pohľad. Ako keby sme sa na nich pozerali z vysokého koňa. Lebo my vieme, čo je dobré. My sme tí, ktorí sme nositeľmi pravdy. Naše je kráľovstvo božské. Prosím vás. Prosím vás. Zúčastním sa aj budúceho ročníka, ak mi na to dáte príležitosť. Lebo je to fajn, čo robíte. Biztosan így lesz, és akkor éppen Určite to tak bude a myslím, že nastal čas, aby som sa obrátila na režiséra, nášho hostia, Ďulu Gujáša. Predpokladám, že ste videli filmy, ktoré prišli v rámci tohto projektu, sociografického filmu. Z hľadiska filmu, do akej miery boli tieto filmy vieryhodné? Nehovorím, že profesionálne, pretože to nebol ani cieľ. A vo všeobecnosti sociologické filmy majú nejaké základné kritériá, ktoré musí poznať každý amatér, ktorý sa chce uchádzať o projekt. A ja by som chcela najprv skonštatovať, že som nebol členom poroty a ako taký nemienim teraz hodnotiť tieto filmy, ale bolo veľmi zaujímavé vypočuť si ich názory, ich argumenty alebo argumentáciu, čo si zvolili, prečo si zvolili, ako postupovali a tak ďalej. Filmy, ktoré som ja videl, a poviem hneď konkrétny prípad, napríklad film Ferenca Deglášiho. To bol film, ktorý vznikol v absolútne profesionálnych podmienkach. Je to dielo režiséra, ktorý je univerzitne vzdelaný. A neviem, nie som si istý, či je možné alebo správne nechať súťažiť profesionálnych boxerov s nejakými atlétmi ľahkej váhy. Ale môžeme sa o to pokúsiť. Ale tu by som chcel spomenúť len jednu takú základnú chybu. Problém je veľmi zaujímavo exponovaný, teda výpoveď tohto filmu o chudobe, ale nie je to nejakým spôsobom diskutované. Je to vlastne prehlásenie, ktoré si môžeme rovnako prečítať v nejakej štúdii. Neviem, koľko nakrúcali, koľko času tam strávili nakrúcaním, ale mne to pripadalo trošku také všeobecné. Tvrdím, že za takú krátku dobu sa nedá dosiahnuť ani katarzia, ani nejaké rebelstvo. To sú veci, pre ktoré treba bojovať a usilovať sa. A predtým tu oznelo aj nejaká požiadavka zodpovedania objednávke. Nie, ja s tým nesúhlasím. Absolútne tu nesmie byť žiadna spoločenská objednávka. Tu musí tvorca filmu zodpovedať iba vlastnému svedomiu a vlastnej pripravenosti. Mohli by sme tu spomenúť aj empatiu, teda jeho vcítenie sa do situácie. Stačí si pozrieť, aké sú spravodajské relácie. Takže aj to by bola veľmi zaujímavá štúdia, že vlastne v spravodajstve sa hovorí hlavne alebo výlučne len o nejakých tragédiách. A ten ďalší film v istom zmysle by som ja to zbytočne tvrdil, že ten druhý film bol amatérsky. Nechcem formulovať nejako tvrdo, že ak niekto uvažuje o takomto filme, tak má predstavu len nejakej koláže záberov z diskotéky. V tejto súvislosti ma napadá, že vlastne keď objavili guličkové pero, tak mali mnohí pocit, že teraz začína poézia v našom živote, že nebude treba vlastne namáčať už brko do atramentu, takže stručne povedané nestačí kamera, že? Ešte sa vrátim k tým filmom. Vy ste síce neboli členom poroty, ale videli ste všetky filmy. Aký ste mali taký komplexný dojem zo všetkých filmov? Ja by som to
tu odporúčal rozobrať teda tie amatérske filmy, nemyslím to teraz v nejakom negatívnom zmysle, ale je úplne iná vec, keď niekto má možnosť pracovať s profesionálnymi kamerami, ktorých netreba učiť, ako sa komponuje obraz a potom spoliehať na nejakých nekvalifikovaných strihačov a proste porovnávať diela, ktoré robili s ľuďmi kvalifikovanými. Samozrejme, výsledok mohol byť zaujímavý v jednom aj v druhom prípade. Mohol by som uviesť samozrejme konkrétne prípady. Povedzte, poprosím, lebo naši tvorcovia sledujú naše vysielanie. Takže predsa je možné nechať v jednom ringu zápasiť ťažkých boxerov a ľahkú váhu. A to sa vlastne stalo. A považovali by ste za správne, keby sa v rámci budúceho projektu vyhlásili samostatné kategórie pre profesionálnych tvorcov a amatérskych tvorcov? Áno, ja si myslím, že tí ľudia, ktorí majú nejaké priemyselné zázemie alebo nejaké odbornú kvalifikáciu, tak by mali byť v inej kategórii, tak by to bolo lepšie. A ešte, ak dovolíte jednu otázku. Keď niekto sleduje naše živé vysielanie a tvrdí, alebo má pocit, že na budúci rok by sa chcel uchádzať v rámci tohto projektu ako amatérsky filmár, môžete nám povedať, alebo týmto divákom odporučiť také základné 2-3 kritériá, na ktoré by sa mohol... Ja by som to povedala skôr tak, že nech si pozrú 2-3 filmy z tohto ročníka. Ja si myslím, že dielo Marty Kuba, aký je cieľ Martého Kubu, čo je cieľ, odporúčam, aby si ho pozreli potenciálni záujemci, pretože tento film nám ukázal veľmi veľa o cieľoch týchto ľudí, o ich životných situáciách, o postoji a dokonca všetky tieto okruhy reflexívne spracúval autor. Takže to bol taký prístup, ktorý sa výrazne odlišoval od tých ostatných, takže pre mňa bol tento film veľmi zaujímavý a pred chvíľou už odznelo, že nebudeme hovoriť o filme o Baleovi Biscuitovi, ale môžeme hovoriť o ňom. Ja si myslím, že keď v niektorom filme sa zmieša vítajúci sa s predmetom a kvázi okoskodás, ez pontosan az ellenkező. Dospie to celé k nejakému mudrovaniu a nie k interiu, tak to nie je celkom dobre. Jedinou výhodou tohto filmu je, že poukázal na to, že vlastne takýto spôsob sprístupnenia skutočnosti zatiaľ chýbal. Ale nestačí samotný prístup, tematiku treba vlastne hlboko spracovať. Ja dúfam, že Ďula Gulyás bude spokojnejší s našou nasledujúcou ukážkou. Teraz uvidíte ukážku z filmu, ktorý spracúva symbolickú problematiku. Mosty boli vždy symbolom spojivka a spojenia medzi národmi. Alexander Gál pripravil produkciu. Ez a terület és az osztrák-magyar monarchia alá tartozott. Utána, amikor a Csehszlovák köztársaság ugye 19. október 28-án ugye megalakult, akkor után ez a híd volt, illetve ez az Ipoly rész, ez volt a határ. István híd épült, és ez volt az összekötő Isten Csehszlovákia és Magyarország között. Úgyhogy a Ipoly volt a határ. A Ipolyon túl, amit lehet itt látni, azt a teheneket, az már magyarországi terület. És még mostan is magyarországi terület. Összedugtuk a fejünket, tehát elég nehezen és elég komplikáltan jött létre ez a polgári társulás. 2004. augusztus 20-án lett bejegyezve a polgári társulásunk, aminek az a hivatalos neve, hogy az Ipoly hidak újjáépítésért polgári társulás.
A híd az jelkép, mert összeköt valamit. Viszont számunkra fontos az is, hogy ez a híd a fizikai valóságában jelentse az itt élők jövőjét, gyarapodását, jelentsen munkahelyeket, jelentsen boldogulást a hétköznapokban. Vannak, akik kíváncsiságból jönnek el megnézni, vannak, akik üzleti ügyeket intéznek, vannak, akik rokonlátogatásra jönnek. Hát ez a lényeg, ezért készült a híd, ezért épült a híd. Balassagyarmatnál, akkor jöttünk a Sanyihoz, és még akkor ővel beszéltünk a Sanyival. De akkor egész el volt így zárva minden. Kedves nézőink, a film Vážení diváci, film uviedla aj slovenská televízia, ale pre istotu poprosím Atilu Lovasa, aby nám to potvrdil, že do akej miery bola táto problematika významná. Je to typický príklad toho, je to typický príklad dokumentu, ktorý by som neposlal do súťaže a napriek tomu som ho ako dramaturg televízneho vysielania pustil do vysielania. Tam má mnohé chyby ako dokumentárny film, ale pre Maďarov žijúcich na Slovensku a najmä na okolí Ipla je to natoľko dôležitá téma, že sama téma prepisuje alebo prehodnocuje ostatné filmárske kritériá alebo televízne kritériá, ktoré by sme mohli použiť. Je to presne ten príklad toho, že v poloprofesionálnych podmienkách vytvoril štáb, ktorý bežne robí len spravodajstvo, vytvoril dokument, ktorý však nie je vo svojom klasickom zmysle slova dokumentárnym filmom. Napriek tomu sme ho pustili. Attila, prepáč, ale musím do toho skočiť. Nemám nič spoločné s filmom, nerozumiem tomu, ale pre mňa to je ten typický film, ktorý bol veľmi zle urobený. Áno. Z toho hľadiska totiž práve sa jedná o takú tematiku, to sú naše spoločné záujmy, most na Ipli. Aj tu, aj na druhej strane. Z tejto bilaterálnej problematiky sa urobila jedna čisto maďarská záležitosť. Maďari boli oslovení, Maďari o tom hovorili, maďarskí politici tam boli, teda aj zo Slovenska Maďari vysvetľovali, prečo je to nám, akože Maďarom dôležité. A my sa čudujeme veľmi často, že prečo nie sú entuziasti alebo nadšení aj Slováci, veď tieto veci treba im vedieť predať. Prečo je to pre vás Slovákov dôležité? Čo vy získáte týmto? My si to myslíme, že to automaticky príde. Tieto veci neprichádzajú automaticky, veď to je ako na trhu. Ja niečo ponúkam, ty dostaneš, ty z toho budeš mať takú výhodu, onakú výhodu. A keď na to prídeme, že vždy je to bilaterálne, v tom prípade bude fungovať tá kooperácia. Keď to bude jednoznačná záležitosť, že tým získame len my, Maďari, tak potom sa nečudujeme, že nemáme partnera na to zo slovenskej strany. A musím do toho niečo povedať. Môžem? Totiž v tom máš pravdu, Peter, že Maďari v Maďarsku, Slováci na Slovensku pravdepodobne od tohto filmu veľmi dostali. Ale videli sme tam v tej ukážke myhnúť sa niektorých našich domácich politikov, ktorí sú zhodou okolností Maďari, ale napríklad tam stál vtedajší podpredseda slovenského parlamentu, teda zastupujúci Slovenskú republiku, politickú reprezentáciu. V tom ti dávam za pravdu, malo tam byť aspoň 500 Slovákov, ktorí by sa tešili tomu, že existuje severo-južná spojnica. Lebo to, čo pre Gemer, Malohont, Novohrad znamená obrovský hospodársky problém, to je to, že maďarská diaľnica M3 z juhu a slovenská diaľnica, no ešte nie je celkom hotová, zo severu, jednoducho urobí jeden obchvat a tam nie je žiadna dopravná infraštruktúra, lebo severo-južné časti nie sú vyriešené, napríklad aj kvôli nedostatku mostov na Ipli. Ale to im treba vysvetliť Slovákom.
Úgy látom, hogy Gulyás Gyulában is már... Igen, csak annyiban Vidím, že aj Ďula už sa chystá reagovať. Ja by som chcel doplniť len toľko, že to bol typický taký prípad film, ktorý v sebe schovával, veľmi hlboko schovával možnosť vytvoriť majstrovské dielo. A teraz hľadám meno, ktoré som zabudol, myslím, že Katalín Molnár, na pamiatku, ktoré vlastne toto bolo, ktoré pamiatke bolo venované toto dielo, pretože medzi tým zomrelo. Takže toto dielo, alebo táto problematika bola skutočne opísaná iba deskriptívne, teda opisne, hoci mohla byť vypovedaná, vyrozprávaná vo forme nejakého románu alebo nejak zážitkovejšie. Možno neboli na to možnosti a už vôbec neboli možnosti, a to platilo aj pre ostatné filmy, že nie sú dielne, kde by bolo možné všetky tieto diela nejakým spôsobom prediskutovať, rozobrať, pripraviť nejaké testovacie premietania a tak ďalej. Takže tu vlastne sa to celé rozpadlo, že sa to celé zameralo na Katalín Molnár a keby boli pomenovali tento most po Katalín Molnár, tak by to bolo naozaj veľmi dojímavé a bolo to by to naozaj veľmi citové. Ale tým, že to skončilo tým, že sa povie, že pôvodne tam bolo 43 mostov a dneska sú len 3, tak to je úplne, vyvoláva to úplne iný dojem. O tejto téme sa pýtam aj pána Letenaja, či je možné vyvodiť nejaké ponaučenie z týchto skutočností v tej oblasti, ako by sa mohli tieto diela viac propagovať, alebo pán Gulyáš by nám mohol povedať, akým spôsobom by mali, alebo by mohli potenciálni budúci tvorcovia dokumentárnych filmov si osvojiť alebo získať tie kritéria, kde môžu dosiahnuť sa dozvedieť nejaké informácie tí ľudia, ktorí sa usilujú o takéto diela, aby vedeli dosiahnuť úspech. Ja som už veľmi dávno videla v centre Pompidou, ale aj na iných miestach, a to nie je len otázka peňazí, aj u nás by sa mala nejakým spôsobom zabezpečiť možnosť vypožičať si tieto diela z knižnice, teraz sme vlastne v západomaďarskej knižnici. Čiže ja si myslím, že možnosť vypožičať si tieto diela je veľmi obmedzená. Jednoducho, keby tam tie diela boli, aj keď len náhodou niekto na ne natrafí a povedal by si, že by mal záujem si ich pozrieť, nemyslím teraz na trhovú, teda uplatnenie týchto diel na trhu, pretože žiaden vydavateľ by nešiel do toho, aby ich distribuoval na trhu, ale pokiaľ by vznikla takáto zbierka za niekoľko rokov, 10 ročí, lebo keby sme sa aj pozreli, čo všetko vyšlo v kategórii dokumentárnych diel v Maďarsku, tak je to naozaj veľmi smutné. Mohol by byť nejaký internetový portál, nejakým daviacím kotlom pre tieto diela, alebo táto spomínaná stránka sociografie.eu by mohla byť takým miestom, kde by mohli byť tieto diela komunikované, kde by mohli interaktívne komunikovať tvorcovia medzi sebou a vzájomne si poskytovať svoje skúsenosti a rady. Teda, či by sa tu mohli stretávať ľudia, ktorí sú citliví na tieto sociologické otázky, či by to mohla byť nejaká komunikačná plocha pre týchto ľudí. V každom prípade je to našim cieľom, keď Inštitút Fórum na Slovensku a maďarskí partneri, ktorých teraz nebudem menovať, ale budú vlastne v záverečných titulkoch uvedení, oni vlastne vychádzali presne z tohto zámeru. Takže musíme sa pozrieť, aké sú naše ciele. V dlhodobom horizonte chceme naozaj vytvoriť fórum pre tých tvorcov, ktorí v podstate aj tak vytvárajú takéto diela. A my sme chceli založiť také fórum, kde sa môžu spoznávať, kde môžu spoznávať svoju tvorbu a kde môžu hovoriť o svojich dielách, kde si môžu vymieňať skúsenosti. Nejde ani o to, že vlastne sa tu získavajú alebo rozdávajú nejaké ceny, hoci celý projekt bol vynikajúcim rámcom na to, aby tvorcovia dokončili do nejakého
termínu nejaké diela, ale sociologický film alebo sociologické dielo môže byť hodnotené podľa mnohých kritérií. Jednak sa môže hodnotiť, do akej miery je dobrý ako film. Ďalšie kritérium môže byť, do akej miery je vieryhodné to, čo film zobrazuje. Aj to, čo pán Hunčík povedal, do akej miery je problematika filmu relevantná pre spoločnosť. Takže je tu možné posudzovať tieto diela podľa rôznych kritérií, takže naozaj neexistujú nejaké objektívne kritéria, na základe ktorých sú tieto diela oceňované, ale jednoducho ide o to, aby sme dostali do všeobecného povedomia tieto diela a poukázali na to, že sú naozaj z toho alebo iného hľadiska dobré. Dôležité je, aby tu vzniklo isté fórum. Je najprv teda nejaká virtuálna spoločnosť, v rámci ktorej je možné hovoriť o týchto dielach a dá sa z nich ponaučiť. V každom prípade sa dá veľa ponaučiť z tvojich krytých. Medzi tým máme na linke poslucháča alebo diváka. Halo, ja som Ágnes Mónus. Huncsik Péterhez egy kérdése volna Szepsiből a kedves hallgatónknak. Naša diváčka z Moldavy otázku na pána Hunčíka. Nech sa páči. Jó. Dobre. Továbbítani fogom Odovzdám vašu otázku. Ďakujem pekne, že ste zavolali. Takže otázka od našej diváčky, ktorá sleduje vysielanie televízie v Moldave, sa sťažuje trocha, že prečo v našej spoločnosti dnes nesedí nikto, kto by reprezentoval vyslovene slovenské hľadiska. Chcela by som zdôrazniť ešte raz, že naše dnešné vysielanie je akýmsi mediálnym pokusom, kde chceme vlastne pomocou tohto pokusu dokázať, že je možné komunikovať aj dvojjazyčne. Ale myslím, že čo sa týka vás, teda kvôli tomu, aby sme tu mali slovenského hostia v našom vysielaní, sme chceli vlastne dokázať týmto programom a naša diváčka sa sťažovala, že prečo vlastne hovoríte vy po slovensky, tak išlo vlastne, našim cieľom bolo ukázať, že technicky je možné zabezpečiť dvojjazyčnú komunikáciu. A to, že pán Hunčík a pán Lovás hovoria po slovensky, napriek tomu, že ich materinským jazykom je maďarčina, je vlastne spôsob, ako dokázať, že je možné takýmto spôsobom komunikovať v dvoch jazykoch. Možno naša diváčka nevidela práve tú časť na začiatku, keď sme poukázali na to, že vlastne toto je experimentálne dvojjazyčné vysielanie, že všetci naši dnešní hostia majú materinský jazyk maďarčinu. Zostaneme ešte chvíľočku pri problematike sociologických diel. Chcela by som sa opýtať našich hostí, či podľa ich názoru média a internet môžu mať v budúcnosti takú úlohu v oblasti riešenia sociologických problémov, napríklad formou prezentovania sociologických filmov, ktoré nám umožnia diametrálne odlišné riešenia a prístupy k týmto otázkam. Najprv sa obratím na pána Hunčíka, pretože si myslím, že pri týchto otázkach je vždy veľmi dôležité, akým spôsobom sú publikované niektoré otázky a názory. Nie som expert na internet ani na médiá, ale som expert na komunikáciu. 15 rokov robím tréningy a učím komunikáciu, takže aby sme mohli zodpovedať tú vašu otázku, treba sa naučiť jednu jedinú vec. Základy dobrej, efektívnej komunikácie. Pán Gujáš už na samom začiatku načrtol to, že komunikácia by mala byť minimálne bilaterálna, to znamená nie monologizovanie a nie produkcia alebo verbalizácia len mojich myšlienok alebo mojich predstav, ale aj otvorenie smerom k druhému, aj určitá forma empátie a najmä počúvanie. Teraz som listoval knihu práve v prestávke, ale som listoval knihy Carla Rogersa, áno, to active listening, aktívne počúvanie. A aby vôbec vznikla nejaká komunikácia, by bola potrebná aj to sa naučiť byť pri tom
počúvať toho druhého a na základe získaných informácií reagovať. Bohužiaľ, čo vám musím povedať, keď porovnávam komunikáciu, keď som v Maďarsku a keď som na Slovensku, bohužiaľ musím povedať, že sú nejaké rozdiely v tom, dosť výrazné rozdiely. V Maďarsku veľmi často počujem kvázi takú prepolitizovanú komunikáciu, to znamená, že po druhej vete je mi jasné, dotyčný človek, na ktorej strane palety stojí a produkuje len svoje kategorické imperatívy, to je tak, to je takto, takto má byť a takto má byť a takto má byť, na čo druhý reaguje presne tým istým spôsobom. Kým v Bratislave, keď debatujem s kolegami, intelektuálmi, Slovákmi, naozaj vidím väčšiu otvorenosť. To, že uvažuje nad mojou otázkou, že nad tým rozmýšľa, že nemá na to pripravenú stereotypné odpovede, ale naozaj podľa toho, čo bolo pýtané, na to reaguje. A ako nadstavba potom príde vaša otázka, že internet a médiá ako môžu na tomto ešte niečo zmeniť alebo zefektívniť. Számomra úgy tűnik, és mne sa zdá, a teraz by som sa chcela obrátiť na Attilu Lovása, že v dnešných európskych spoločenstvách má politika takú významnú propagandistickú silu, ktorá by v podstate mala konkurovať sociologickým dielom a reportážam, ktoré sa venujú zobrazovaniu sociologických problémov. To, čo sa dostáva pred verejnosť, prezentuje skôr politické názory danej krajiny a venuje sa menej aktuálnym problémom. Takže v dôsledku toho sa ani na slovenskej, ani na maďarskej strane... Nie, nesúhlasím s vami. A to prvom je preto, lebo na rozdiel od Maďarska, kde v tomto momente je situácia taká, že skutočne je mediálny svet pod veľmi silnou vládnou kontrolou. Jediné, čo nie je pod vládnou kontrolou v európskych krajinách, to sú práve médiá. Ak sú médiá závislé na niečom v krajinách Európskej únie, vrátane východoeurópskych krajín, tak sú to mnohokrát inzerenti, záujmové lobistické skupiny, ale priama závislosť na vláde, to je novodobý fenomén od roku 2011 v Maďarskej republike. Ale vrátim sa k pôvodnej otázke, že či môžu internet a elektronické médiá niečo riešiť vôbec. Nie. Nie sú od toho. Nie sú tu preto. Ani dokumentárny film nevzniká preto, lebo človek chce niečo riešiť. Aj dokumentárny film vzniká preto, lebo človek chce niečo svetu oznámiť. Televízia, rozhlas, internet a vôbec médiá, veď z toho vychádza aj slovo médium, sprostredkovateľ. Sú reflexným priestorom. Nič viac. Ak začne médium problém riešiť, tak sa dostávame do stavu, keď začne médium robiť politiku. Keď začne médium robiť hospodárstvo. Nie, hospodárstvo má robiť. Tá sféra, ktorá to má robiť, finančná, priemyselná, obchodná a tak ďalej. Politiku majú robiť politici a my to máme reflektovať v médiách. Nemajme takéto očakávania od mediálneho sveta, že by mediálny svet mal niečo riešiť. Ak bude dobre reflektovať skutočnosť, tak a ak to bude skutočne robiť čestne a pravdivo, tak môžeme tlieskať. A týmto môžu prispieť k riešeniu problému. Azt szeretném kérdezni Letenyei Lászlótól, hogy a pályázat mai egyik eleme egy interaktív kommunikáció, egy online és egy élő televíziós közvetítés mennyire adhat lendületet ennek a projektnek, mennyire bizonyítja ez a mai beszélgetés azt, hogy a határmenti területeken élőknek a hasonló vagy eltérő problémáiról ismerjen a közelében élő
sa dozvedeli ľudia, ktorí žijú v ich blízkosti, a to vieryhodným spôsobom. Ja myslím, že to by sme mohli rozobrať na dve otázky. Ja si to aspoň rozdelím, ak dovolíte, na dve časti. Jednak prvá časť otázky sa týka sociologických filmov a druhá časť otázky, do akej miery takéto vysielania pomáhajú pri vzájomnom porozumení. Čo sa týka sociologických filmov, náš projekt dosiahol svoje ciele z viacerých hľadisk, pretože nám prišli diela z obidvoch krajín a my si vlastne už môžeme pozrieť tieto diela. A to už je síce malý krok, ktorý smeruje k veľkej budúcnosti, ale pripomína nám to známy výrok Malý krok pre ľudstvo z vystúpenia na mesiac. Čo sa týka tých spoločenských problémov a toho, že vďaka týmto sociologickým filmom sa o týchto problémoch dozvedia mnohí ľudia, či už prostredníctvom televízie alebo internetu. Momentálne má väčšie pokrytie ešte televízia, ale aj toto vysielanie vlastne prispieje k tomu, aby si televízne stanice všimli tieto diela, prípadne by si mohli zakúpiť, to je tiež otázka toho, za aké peniaze, ale aspoň by ich mohli odvysielať, aby sa dostali do vysielania, aby sme trošku popularizovali tento žáner. A je to ešte ďalšia vec, ktorej sa týkal náš experiment. Chceme vlastne vytvoriť vysielanie, v rámci ktorého každý môže hovoriť jazykom, akým chce, alebo akým sme požiadali komunikovať. A naši diváci môžu sledovať naše vysielanie v tom jazyku, v akom chcú. Čiže jedným kliknutím na internete si môžu toto vysielanie vypočuť alebo sledovať v jednom alebo druhom jazyku. Toto je podľa môjho názoru veľmi dôležité. Attila tu spomenul inzerentov. Skutočnosť je, že určite nie je jedno žiadnemu inzerentovi, či sa jeho inzercia dostane na 5 miliónový slovenský trh alebo 10 miliónový maďarský trh. A takisto nie je jedno ani pre tvorcov týchto vysielaní, že s akým cieľom pripravujú svoje vysielanie, či chcú vlastne svoje programy sprístupniť 5 miliónovému slovenskému trhu alebo 10 miliónovému maďarskému trhu, alebo tu môžu jedným razom pokryť 15 miliónový slovenský aj maďarský trh, alebo celý trh v Karpatskej kotline. A toto je podľa môjho názoru to nové, čo sme chceli vlastne dosiahnuť našim prvým experimentálnym vysielaním. Ja si myslím, že László Letenej vlastne povedal takú záverečnú myšlienku, ktorá je vlastne odkazom pre nás všetkých. Ktorý poukazuje na to, aké rôzne možnosti a cesty otvára sociografický projekt, či už v oblasti pohraničia, alebo v rámci celej Karpatskej kotliny. Naše dnešné vysielanie pod názvom sociografický projekt v rámci slovensko-maďarského pohraničia je experimentálnym programom a Gulyás nám odporúčal v rámci nášho minuloročného projektu pre budúcnosť skôr kategorizovať naše diela. Možno by sme mali dať priestor takýmto dialogom aj na našej internetovej stránke sociografie.eu. Aj na tejto stránke je možnosť dvojjazyčného sledovania. A experiment, ktorý sme dnes začali počas nášho dnešného živého vysielania, minden kedves alkotónak sok sikert kívánunk a következő munkái. Azt kívánjuk, hogy fogadják meg Gulyás Gyula tanácsait. Ne csak kamerák fogjanak a kezükbe, hanem legyenek érzékenyebbek a társadalmi problémákra, nézzenek utána a témáknak, és akkor egészen biztos, hogy jövőre, amikor ez a pályázat ismét meghirdetetik, akkor már olyan a professzionalitás megközelítő
alkotásokat juthatnak be a pályázatra, amelyek alkalmasak egyébként majd arra is, hogy a médiákban, a közmédiákban megjelenjenek, vagy vidéki televíziókban megjelenjenek, vagy akár kereskedelmi televíziókban megjelenjenek, és keringjenek az interneten. Ezt a mai adást, ezt a mai kerekasztal beszélgetést ezekkel a gondolatokkal zárjuk be. Köszönjük szépen szlovákiai és magyarországi nézőinknek a két adásra kiterjedő figyelmet. Azt hiszem, hogy beszélgető társaink nevében is azt mondom, köszönjük figyelmüket, viszontlátásra, talán egy év múlva.